Spojené voľby odštartovali v metropole východu bez problémov. V Košiciach si volíme primátora, starostov mestských častí, poslancov do mestského, miestného i župného zastupiteľstva. Otvorili sme volebnú miestnosť o 7 ráno. Prví ľudia už v tom čase čakali, paradoxne to bolo zaujímavé, ale potom taký pokojnejší čas a okolo 9. až 10. vtedy zatiaľ sme mali najväčší nápor na našu volebnú miestnosť. Najviac chodili okolo tej 9. rána a myslím si, že tá účasť je taká pozitívna, by som povedala. Človek možno, že asi si nájde priestor na to, že sú spoločné voľby, príde pri jednej akcii odvoliť naraz všetkých a jak sa hovorí, že to má skrku. Dôležité upozornenie pre voličov je to, aby si doma nezabudli občiansky preukaz, ktorým sa identifikujú vo volebných zoznamoch. Dôležitá informácia je aj tá, že voliť sa dá len v mieste svojho trvalého bydliska a ak nechcete voliť v komunálnych alebo v župných voľbách, môžete si vybrať, ktorú obálku si zoberiete od volebnej komisie. Tá modrá platí pre župy, tá biela je pre komunálne voľby. Nie, nebol chaos, dobre to mali vysvetlené, bolo tam presne napísané, koľko kandidátov môžeme zvoliť, takže jednoducho. Bolo ťažké vyberať si teda tých kandidátov? Pre mňa nie, bola som rozhodnutá. Trvá im to dlhšie, to kružkovanie, samozrejme predsa len tých listkov je viac, ale je celkom fajn a hodnotím pozitívne, že každý volebný listok má napísané, že koľko poslancov sa volí v ktorom obvode. Zatiaľ je tá účasť pomerne vysoká, do niektorých okrskových volebných komisií sme boli nútení doplniť ďalšie paravany, nakoľko jednotlivá tá, zrejme aj to je dôvodom, že jednotlivá úprava tých hlasovacích listkov trvá pomerne dlhšie. Povinnosť to je občana a zúčastnili sme sa všetky volieb doteraz, čo boli. Čakal by som trošku lepšiu možnosť výberu z kandidátov. Nie každý asi bude voliť toho kandidáta, o kom je presvedčený, že je najlepší. No ale tak určite si vyberieme. Keď chceme nejakú možnosť zmenu, alebo jak každý hovorí, že je nespokojný, tak určite by sa mal zapojiť a určite dať ten hlas svoj. Volebné miestnosti uzavrú o 20. hodine večera, hneď na to začnú so zrátavaním hlasov. Prvé predbežné výsledky by sme mohli vedieť už okolo 9. hodiny. Ondrej Behún, Telke.